Najväčší podvod páchaný na ľuďoch. Investuješ cez banku, máš nakúpené korporátne dlhopisy, povedali ti, že nebudeš na tvojej investícii platiť žiadnu daň, že nebudeš platiť ani žiaden poplatok a že to je tá najlepšia cesta, ako môžeš zhodnotiť svoje peniaze? Oklamali ťa. Pozorne počúvaj, táto možnosť sa nebude opakovať. Mojím hlavným cieľom a dlhodobou víziou je šíriť medzi ľuďmi finančnú gramotnosť. Pretože som presvedčený, že aj na tomto našom Slovensku sa budú mať ľudia lepšie, pokiaľ budú mať vyriešené peniaze. Preto ti prinášam jedinečnú letnú akciu. Počúvaš? Jedinečnú. Zľava z poplatku 50 až 100%. Ak investuješ cez banku, pozrieme sa reálne na tvoje čísla, povieme si fakty a potom sa môžeš rozhodnúť, či ostaneš zainvestovaný po starom alebo prenesieme tvoju investíciu. Znie to fér? Poďme zvýšiť povedomie o investovaní a zlepšiť tak kvalitu života. Stačí, ak do komentára napíšeš zmena a ja sa ti ozvem.